No, ktoré je väčšie, menšie? 4 alebo 5? 4. 4 je aké? 5 je. 5 je väčšie, 4 je menšie. A je 6 väčšie. 6 je väčšie. A 3 je väčší. Ktoré je väčšie? 9 je 9 väčšie. je väčšie. A 10 je väčšie. 10 je väčšie. Super! Je to. Hotovo. Ktorý obrázok je pod kríkom sedí zajac? Ktorý z týchto obrázkov je pod kríkom sedí zajac? Tam. Zakrúžkuj. Dobre. Deti ozdobili hustý strom. Ktorý je to obrázok? Tam. Tam je. Zakrúžkuj. To zakúškuj. A čo bude o to iston? Teraz mi zakrúžkuj. Na záhone rastú kvety. Tam je. Tam je. Na stole ležia citróny. Ktorý je ten obrázok? To je, A posteli. to je na stole. To ja stoje. Tam je a stoje. Toto ja stôl. Zuzka má nové šaty. Toto. Ako sa volá to dievča? Zuzka. Lúska. A pozaj. Toto je čo? Čaj. Čaj. Zo samovaru vychádza para. Tá vody. Tam sa varí voda. Zakrúžkuj obrázok. Čaj. Tam sa varí čaj, áno. Super. 1, 2, 3, 4, 1, Tak. 2, 3, 4. A počítaj. Čiže 3. Počkaj, 3 plus je 4. 3 plus 4 je... Ja, a počítaj. Dá spočítaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Výborne, napíš 7. Ako tu. Takto. Super. Ďalej. 2 plus 1. A počítaj. 1, 2. 1. 1, 2, 3. Super. Čiže 2 plus 1 je 3. 3. Ako tu. Takto môžeš. Áno. Nechaj. A tam je 3.